Podarilo sa, v tejto chvíli bolo 28. starohajské kritérium rovená listed na 2000 metrov pre trojročné kone, odštartovaná napokon teda len zo 6 aktérov. Pozrime sa, kto sa po štarte vydal na vedúcu pozíciu. Je to z vonkajšieho boxu Distant Rocket, respektíve je to, áno, Distant Rocket a je to takisto aj Attack, Distant Rocket, Attack, Electroshock, Sun Eruption, Trip to Rhodos a Tarant. Takéto je poradie pri prebiehaní cieľom. Do cieľa nám zostáva ešte asi 1500 metrov. Kone sú v oblúku pri jazdeckých oddieloch a Distant Rocket je na prvom mieste. Za ním sa vyváža Attack a za ním jeho tréningový kolega Electroshock. Sun Eruption je 4., Trip to Rhodos 5. a Tarant na 6. mieste. Kone budú vybiehať na protiľahlú stenu 1200 metrov. Nám zostáva do cieľa. Stále je to Distant Rocket a dvojička od trénerky Zuzany Kubovičovej Attack a Electroshock. Ďalšia dvojička Sun Eruption a Trip to Rhodos a Tarant s jockeyom Zdenkom Šidom priebežne posledný, ale to zhruba kilometr pred cieľom ešte samozrejme nič neznamená. Je to stále Distant Rocket s Dušanom Andresom, ktorý diktuje tempo od začiatku. Distant Rocket, Attack, takisto Tempár, Electroshock na 3. mieste, Sun Eruption 4., Trip to Rhodos 5. a Tarant 6. 800 metrov pred cieľom, v momente, keď kone vbiehajú do oblúka pod výpadovkou, už sa začína lámať chlieb, už si jazdci hľadajú pozície a pôjde do tuhého, kone o malú chvíľku zatočia do cieľovej rovinky. Stále je to Distant Rocket, ktorý diktuje to tempo už od začiatku, ale za ním je zavesený Attack, na ktorého výkone sa môže podpísať to jedno kolečko navyše. Je to Distant Rocket, Attack, Distant Rocket, Trip to Rhodos bude útočiť Attack, kdeže Electroshock, ten zatiaľ je vzadu, Distant Rocket asi slabne a Attack ide do vedenia a ešte Trip to Rhodos bude útočiť. Attack je na prvej pozícii a Trip to Rhodos, Attack, alebo Trip to Rhodos s mohutným finishom, je to Attack, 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 Trip to Rhodos 2., Distant Rocket 3.